že potrebuje, chcú od neho schválenie, že potrebujú dať náboje s viacej prachom. Hej? No on povedal, že kategoricky im to zakázal, lebo on tú komoru nenavrhoval pre väčší tlak. A vlastne najväčšie percento veteránov, ktorí ostali invalidi po vojne, bolo že s tým, že prišli po oči, lebo im to vybuchovalo v nábojovej komore a čerpiny im zabíja ako Američanov. Hej? Takže to sú nedomyslené veci na mnohých poliach, toto, čo oni porobili. Hej? No, ja si pamätám, že som videl také videá, že tam testovali vlastne tie staré kalašníkové a M16 a to vždycky vyhral vlastne kalašníkov. A to sa zasekávalo, aj keď to sa namočilo do vody a aj podobne. Aj v piesku, keď to nehali niekoľko týždňov, že to vyťahli, tak to vlastne akože sa zasekávalo. On nie je veľmi presný, ale je to nezmar. Ono to má strašne veľa aspektov, by som povedal. Hej? Že AR-15 dnešné a to, čo bolo vlastne vo Vietname, není vôbec. To je len na papieri to isté. Hej? Akože to prešlo strašným vývojom. Oproti tomu, len tam je problém ten, že oni narýchlo riešili to, že budú nosiť vojaci vlastne viacej munície, že chcú ľahšiu gulu. Je zaujímavé video, nájdeš na YouTube, kde sa stretol akože Kalašníkov s tým konštruktorom tej AR-15. Asi hodinu debatujú. A Kalašníkov tam vyzdvihuje, že akože celkom ich obdivuje, že čo z toho vymačkali, lebo že to je vlastne od začiatku blbosť. A ten Američan sa väčšinu doby akože sa obhajuje tým, že ale také bolo zadanie, lebo oni dostali konkrétne to konštruktor asi robil. On chudák sa snažil vyťažiť maximum z toho nezmyslu, čo dostal ako zadanie, že čo musí byť. Hej? To bolo pekne vidieť z toho. Hej? A dneska to všetci ospevujú, že aké to je super. Hovorím, fajn, čak dobre, vieš. Ešte jedna zaujímavosť Kalašníkov, si pamätám z toho interview, čo som pozeral, je, že keď začali dodávať Kalašníkovi do arabských krajín, tak musel urobiť špeciálny systém. My máme dávku, to bola aj na 58 a po jednom. Hej? A že Arabi majú takú psychiku, že on keď príde do tlaku, tak on nevie pustiť, takže vystrieľa celý zásobník. Pitbull, tak mu musel zrobiť tak, že to boli výnimky, tie, čo išli do arabských týchto krajín, že strieľali po dávkach po 3 nábojoch. To špeciálna úprava. Nemal, že automat? Tak ako to stačí, lebo to aj má väčšiu šancu, ale akože úplne, že sa nedalo pomôcť, že ako náhle prišiel do toho bojového varu adrenalín, tak hneď stlačil a celé zásobníky išli. A bol v prdeli, hej? Má krč prsti, no. A Kalašníkov v podstate není presný, dá sa povedať na schvál, lebo tá presnosť, jak sú AR a podobne, to je akože teraz, keď pozrieš, tak všetky tie krátke palné zbranie sú presné, lebo majú, tomu sa hovorí, že plavajúca hlaveň. Hej? Že ona mechanicky od komory není vlastne nikde upevnená a na ňu nič není upevnené. Hej? Lenže to je strašne chulostivá konštrukcia do reálneho boja, vieš, kde, akože ja som na vojne nebol, ale kamoš, pozdravujem, mi hovoril bežne, ak z 58 používal ako hák, ako palicu, ako lopatu, ako hocičo proste, že vychádzal zo zákopa, proste ten vedel výsť von, tak sa proste zákol sa za tú zbraň, pichol hlavne do hliny, všetko, čo sa nemá a proste to furt fungovalo, hej. Tak už sú tam asi minimálne tie rozdiely, ale 58 vlastne není Kalašníkov, akože tam sú iné veci, ale 58 je napríklad presnejšia, ale nevydrží tú kadenciu nábojov. Hej, napríklad, to musí byť hlaveň. Hej. No, po 3 zásobníkoch, ale to je zase blbo vystrieľať zásobníky. Hej, ale tam bolo napríklad to super, že musí sa chladiť. Hovoril mi napríklad kamoš, akože letecký konštruktor, že 58 vlastne ešte tá vývojová verzia, čo sa ešte nevolala 58, mala ešte kratučký piest úplne, lebo to oni vymysleli akože very fasa. Ale že potom to museli zmeniť, lebo to neprešlo testom vlastne, lebo tým, že my sme stále boli pod Varšavskou zmluvou, tak aj keď nám dovolili vlastne si vyrábať vlastné, ale muselo to prejsť všetkými tými testami, čo ich zbrane. A tam bol problém, že oni mali nejaký taký prípis, že potom, čo vystrieľa vlastne dávkou, lebo takto mali Rusi, že všetky zásobníky plné, čo vojak nesie so sebou, musí mať možnosť vystrieľať dávkou za sebou a potom, keď dáš náboj do komory, tak nesmie detonovať sám. Nesmie prísť k samovýstrelu. A tým, že bol vlastne kratučky, že ona odoberala plyn vlastne z tej explózie, tá, nazvem to 57, hej, tak odoberala úplne blízko, tak to bolo strašne teplé a vlastne ona to nevedela robiť, že keď to vystrelala, tak ona síce mala strašne rýchle cyklovanie, napríklad, že to malo rýchlejšiu kadenciu, bolo to menšie, ľahšie, akože celé lepšie, ale toto to nevedelo udržať, preto vlastne 58 odoberá plyn až kúsok od konca hlavne, aby nebol taký horúco. A čo by sa stalo vlastne tam potom, keby si dal náboj, tak on... Ty ho tam dáš a tým, že tam je teplo, tak on sa sám odpalí bez kohuta, teda bez úderníka.
Bez toho, aby si mieril, alebo čokoľvek. No ne, proste Ne, len proste tam ložíš zasunieš náboj a náboj, už to- ale komora Môže a mať ono to schovaný, vystrelí. alebo daj na zemi a dáš tam a proste vystrelí. Ale vieš, ale keď je tam boja, čo môže svojho zabiť, hej? No veď Ne, aj no sám to sú- seba, to aj sú dokonca hoci nebezpečné koho, veci. však áno. A tam boli aj nejaké akože časové odporúčania, že koľko to tam nedávať? No, nesmeli byť. Tam bolo, že proste, keď ja neviem, 58 nosili 4 zásobníky. 4 ste nosili, ne? 4 som Trebárs 1 máš zbraní a máš 4 ešte pri sebe. Tak teraz ich všetky vysekáš, to máš, ja neviem, 5x30. Hej? A teraz, keď ti kamoš podá ďalší zásobník, ty ho zasunieš a spustíš záver a už tým nič neurobíš, tak to nesmie vystreliť. Vieš, takže to robilo to presne, že ja neviem po koľka tých, to mi akože nehovoril, ale proste, že toto to nesplňalo, že preto to prerobili. A Ja, že to v štádiu vývoja vojny ešte. áno, to akože- bol vývojový kus, to ešte nebol taký, čo sa dostal von. Preto hovorím, Už ten vonku preto som- nemal toto. Preto som to nazval, že 57, a neviem, jak to volali tu, Jasné. akože ten vývoj 58, ale 58 vyšlo už to, čo bolo, ešte sa Jasné, tiež jasné. hovorilo, takú prúpovidku som počul, že bol problém, že 58 im išiel predstaviť, lebo oni to chceli proste vidieť v akcii a ne chlap, čo to akože konštruoval a vedel s tým robiť, to tam išiel obhajovať, ale proste nejaký potentát, nejaký, ja neviem, či generál, alebo čo proste v nejakej funkcii, čo tam išiel. Ale on o tej zbrani nič nevedel. To znamená, že on im ju vlastne nevedel ani poriadne odprezentovať, ale že našťastie akože to dopadlo tak, že nám ju dovolili vyrábať. Ale potom riešili oni sami, že keby to videli, že čo to akože je vtedy, takže by možno že aj do Varšavského paktu zaviedli 58.